Dobrý, milí priatelia, volám sa Miloš Bobaň, som z Terchovej. Kultúra, hlavne tá tradičná, je dennodennou súčasťou môjho života. Je to moja záľuba, je to moja práca, je to moja vášeň a veľmi ťažko nesiem to, kam momentálne kultúra speje. Preto vás chcem pozvať vo štvrtok 15. mája 2025 o 17. hodine na námestí Synodka v Bratislave, kde sa bude konať protest folklór na podporu umenia. Ja tam budem, dúfam, že tam budete aj vy. Nebudem dobrý, nebudem dobrý, nebudem, čo ma oderú na buben, čo ma oderú na buben. Keď budú na mne bubnovať, keď budú na mne bubnovať, ešte im budem hubovať, ešte im budem hubovať.